Je tu ďalší diel série Nemecky s Yetim. Som v druhej jednotke a chcem získať legendárnu trofej. Ako sa voláš? Wie heißt du? Wir sind Mädchen. My sme dievčatá. Čítaj. Lis. List. Som myslel, že je to rozkaz, keď je tam vykričník. Ty čítaš. Ja čítam noviny, ich leze eine Zeitung. Je mi ľúto, tut mir leid. Vy ste dievčatá, ihr seid Mädchen. Muži, Männer, alebo členom by to bolo die Männer. Wir sind Frauen, my sme ženy. Čítaš noviny, du liest eine Zeitung. Ty čítaš, du liest. Ihr seid Jungen, vy ste chlapci. Je mi ľúto, tut mir leid. Ja nejem, ich esse nicht. Ja jem, ich esse. Ty piješ, du trinkst. On nie je. Ist nicht. Piješ, trinkst du. Tam. Teraz mám problém s tým prekladom z turečtiny. Sen ich je tam misi. Nepiješ. Trinkst du nicht. Uvidíme. Nie, piješ. Trinkst du. Chlapec číta noviny. Der Junge. List eine Zeitung. Muž je jablko. Ein Mann je nejaký muž. Ist einen Apfel. Chlapec je jablko. Der Junge ist einen Apfel. Piješ, trinkst du. Dobre, zo stratou dvoch životov som došiel do cieľa.